Áno, máme fantastickú a na výsosť aktuálnu tému, to je, čo robiť, ak nás sekne v krčnej chrbtici. A máme tu jedno vynikajúceho odborníka, pána profesora Antona Guta. Vítajte. Pán profesor je prednostom kliniky fyziatrie, balneológie a liečebnej rehabilitácie Univerzitnej nemocnice na Kramároch, čo znamená, že má bohatú skúsenosť s týmto zdravotným problémom. Musím povedať, že sme sa modlili od začiatku prípravy dnešnej relácie, že či nám prídu všetci hostia, lebo naozaj je zlé počasie. Všetci prišli a pán profesor dokonca prišiel pešo. Takže fakt sme radi, že ste tu. Taká tá chôdza, keď ideme po teréne, ktorý je hrboľatý a ideme dlhšie, neublíži to chrbtici tým, že sú tam také tie drobné skákavé pohyby? Hrbolatý povrch určite neublíži, práve naopak je žiaduci. My sme zvyknutí chodiť po rovných terénoch, v robote, doma, všetko vyhladené. To je nežiaduce. My potrebujeme nerovnosti a vždy pacienti bývajú obyčajne prekvapení, keď im dám otázku, máte záhradu? A na čo? Na to, aby ste sa tam vyzuli od Jozefka do Všech svätých, každý deň pol hodinky chodiť pešo pomáha. Na rozdiel od toho, teraz, ja som to fakt na sebe teraz vytrénoval tú 3/4 hodinu, čo som išiel peši z Kramárov až sem do Mlynskej doliny. Táto chôdza po vysokom snehu, ktorý sa klže, a najmä keď bolo treba ísť do briežka trošku a sa vám podkozávajú tie nohy, že pri každom kroku spravíte krok, pokozne sa trošku naspäť, zase spravím druhý, zasa pokozne, tak to presiluje určité svalové skupiny a ja som došiel úplne zničený so svalovicou na nohách, takže takáto chôdza je atypická a tá je nežiadúca. Áno? Takže normálna chôdza po takomto normálnom teréne je dobrá. A čo beh? Keď už sme teda pri takejto aktivite. Dá sa aj behať. Neviem, my nemáme zrovna na to dobré terény. Špeciálna obuva by bola a najmä mäkký podklad, respektíve nejaký les. Áno, že väčšina mojich pacientov, keď im poviem, že behajte po lese, tak povedia, no tak dá sa trošičku, ale mám strach, lebo tam je fľaša, tam je drôt alebo proste nejaké nebezpečenstvo, tak väčšinou nebehajú po mäkkom teréne a behajú po asfalte a to je skôr nežiaduce. Ale my sa tiež musíme niečím živiť, tak potom dojdu s členkami, kolenami. Ja si myslím, že vy sa budete mať stále čím živiť. Keď sa ráno zobudíme a nemôžeme hýbať krkom, je to čoho dôsledok? Toho, že deň predtým sme niečo zanedbali, preťažili, že nás ofúklo, že sme sa spotili, opäť nás ofúklo. Takže čo to je, takéto ranné seknutie? Toto, čo ste spomínala, je bezprostredný spúšťací mechanizmus. Áno? Nedá sa povedať, že to je príčina toho ochorenia. Príčina toho ochorenia je ďaleko, ďaleko predtým, mesiace, roky predtým, že zaťažujeme len určité svalové skupiny, ktoré zapíname v sede, v stoji. A keďže sme začali v práci väčšinou pri počítačoch v kancelárii sedávať a tak zarábať peňazky, tak tieto svalové skupiny sú preťažené a ich protihráči sú nezaťažení. Že? A na základe tejto svalovej nevyváženosti dochádza práve k takýmto ťažkostiam, že sa mi to zablokuje. Keď hovoríme o tom spaní, tak vždy radím pacientom nikdy nespávať na bruchu. Lebo veľa pacientov príde s tým, že ja nezaspím inak len na bruchu. Je to nežiaduca pozícia. Vždy hovorím taký príklad. Predstavte si, že by som vám takto spravil hlavu do záklonu a ešte tak za 5 minút začne vám to byť nepríjemné. Za 10 minút mi začnete nadávať, že? A keď si tak láhnete, je to nežiaduce, ako áno. A teraz, keď k tomu už dojde, že ráno sa zobudím, po takom prechladnutí, po nejakej atypickej práci, tak prvá vec, čo je, že musíme skľudniť tú bolesť. Áno? Najjednoduchší prostriedok je vyťahnuť fén na vlasy a manžel nech vám ten krk pofúka. Druhý krok... A keď nemáme manžela, keď niekto je sám, alebo manželku, tak suseda treba poprosiť. Áno. Áno. Ďalší krok je, že máme... Takže teplý vzduch na to? Áno. Suché teplo je žiaduce. Potom máme určité svalové skupiny, ktoré si vieme uvoľniť. Obyčajné dvihnutie pliec na 10 sekúnd a zase pustiť. A to urobíme po ležiačke, alebo si treba sadnúť? V sede. Sadnúť si takže na kraj postele. A potom úplne najideálnejšie je, že roztiahnuť ruky, jeden palec dole, jeden palec hore a tam, kde je palec dole, pretočiť bradu. A pekne v rytme
4-5 krát spravím a krásne sa to uvoľní. Áno. Čo keď pociťujem veľkú bolesť, môžem si zobrať nejaké analgetika, niečo proti bolesti? Samozrejme, nejdeme menovať, aby sme nepropagovali, že, ale... Čo je úplne najideálnejšie? My sme hovorili, prepáčte, že som vám skočila do reči, ale sme tu rozoberali lieky, že či by to malo byť práve na tieto bolesti kyselina salicíl acetylová alebo ibuprofenové zložky. Čo by to malo byť? Takýto nejaký paracetamol. Je to žiaduce, lebo bolesť je proste niečo nepríjemné, ktoré keď necháme pôsobiť, tak nabehne celý rad reakcií obranných a tie, keď fungujú, tak sa posilňujú a posilňujú a jedna bolesť spôsobí ešte väčší spazmus, napätie svalstva, ešte väčšiu bolesť. Takže zbaviť sa tej bolesti. Treba to strihnúť. Treba strihnúť, lebo niekto povie, ja vydržím. No, druhý extrém je potom, že keď s tým človek nič nerobí a dáva si tú tabletku ráno, dáva si ju na obed, dáva si ju predtým, jak ide do priora, alebo ja neviem, nakupovať, že to je tiež nežiaducí spôsob. Áno, strihnúť jednorazovo, pomôcť. Ale potom by mala nasledovať rehabilitácia. Rehabilitácia. Pán profesor, a čo ešte také vysoká dávka vitamínu C? Niečo, čo ma tak veľmi prekrví, osviežiť, citróny, pomaranče, proste nejaké citrusy ráno? Všetko, len toto, čo spomínate, je akože fajn, príjemné, ale nerieši to problém. To napomáha. Pomáha to imunitnému systému, naštartováva obrany schopnosť, ale ja som s pohybovým aparátom, s poruchou a tam, kde je porucha, tam musím zaútočiť. Dobre, vy ste povedali, že by mala nastúpiť rehabilitácia, ale ako po akom čase? Málo kto ide, keď sa ráno zobudí, je seknúť, trošku to rozcvičí, dá si tabletku, málo kto hneď ide, ani nemá čas, možno musí ísť do roboty, ísť na rehabilitáciu. Takže po akom čase treba ísť za lekárom? Ideálne je začať s rehabilitáciou okamžite. Takýchto pacientov, ktorých sekne, a dojdu mi v tom momente do ambulancie, mám najradšej, lebo vtedy sa to dá za 2-3 sekundy spraviť. Ale to len vy ako odborník spravíte, nie? Poučiť pacienta a poslať ho domov. Ešte stihne aj tú smenu pracovnú, áno. Áno. Ideálne je tak, že potom, keď tí pacienti, čo k nám chodia, alebo čo chodili, sa to naučia, prípadne si naštudujú z knižočky a podľa toho potom si to pekne zopakujú, tak to je ideálna prevencia, že nenechať to len tak, že ležať tabletky, to je fajn, to je ako prvá pomoc, ale hneď treba s tým niečo robiť po pohybovej stránke. Pán profesor s nami ešte zostáva. Bude odpovedať na vaše otázky na laptope damskyklub@rtvs.sk. Ja sa veľmi teším, že v tom ďalšom vstupe s pánom profesorom sa budeme venovať tej rehabilitácii, na ktorú on je teda vynikajúci odborník. Máme tu pána profesora Antona Guta, ktorý odpovedá na vaše otázky. Samozrejme, že ich je veľa, lebo ja mám pocit, že takmer každého seka v tej krčnej chrbtici. Keď sme rozprávali tam o tej rehabilitácii, tak čo je najdôležitejšie pri tej rehabilitácii? Takto, že väčšina ľudí má tendenciu prísť a dožadovať sa elektroliečby, masáži, nejakých takých pasívnych procedúr, si lahne a nič ne, a teraz robte vy. Chyba je, to je zásadná chyba. Áno, masáž je príjemná, elektroliečba je príjemná, ale používame to len ako jeden z prvkov rehabilitácie. Následne musí nasledovať analýza, skrátené oslabené svaly a potom cvičenie. My tam máme obrázok. Počkajte, pozrieme sa, že čo je na tom obrázku. Čo to je? Nevidíme to? Nevidíme to my tu. Dobre, a už to tu máme lepšie, už nám sem dávajú monitory. Toto je masáž asi, nie? Áno, takže pracuje fyzioterapeutka, pracuje a robí tzv. Mäkké techniky. Áno, že nielen že na svaloch, ale aj na ich obaloch treba popracovať, treba ich uvoľniť. Áno? Toto je taká najkrajšia, najefektnejšia technika na krčnú oblasť. To sa dáva ako akutná pomoc? Ako prvá pomoc. Mäkká technika? Také niečo sa môže manžel vás naučiť, jak ste spomínala, a keď vám to urobí ráno, tak sa budete cítiť úplne perfektne. Áno, to je perfektne. Chodievam na mäkké techniky, je to fantastická masáž. A je pomerne teda náročné. Ja si myslím, že to by mal robiť odborník, nie? Tak... Samozrejme, to ja len pokúšam. Pán profesor žartuje. On ešte bude dnes žartovať. On je veľký žartovník.
Dobre, tak toto, čo tu máme? Takže správne zacieluje rehabilitačná pracovníčka. Je možné, že tá bolesť vystreluje okrem tej krčnej chrbtice aj niekde inde? Môže vyžarovať do záhlavia, do hlavy, môže vyžarovať do ruky. Áno. Tam sme ešte videli, ako uvoľňovala tie trapezové svalstvo na krku. Tu naučí pacientku, jak si pekne láhnuť do postele, lebo aj taká maličkosť, ako je láhnúť, sa dá spraviť zle a sa dá spraviť dobre. A tu si pripravuje pacientku, aby s ňou mohla potom urobiť také stabilizačné cvičenia. Áno. Takže dôležité je aj to vstávanie, teda aj zaspávanie, ako si ľahneme do postele. Aj ľahnúť, aj vstať sa dá zle, aj dobre. A vankuš nakoľko rozhoduje, či nás sekne, alebo nie? Tak vankuš je jedna z pomôcok. Dá sa ležať vysoko s hlavou, dá sa ležať nízko s hlavou a jedno aj druhé je zlé. Áno, tu na čo ukazuje teraz, to cvičenie je veľmi efektné, napomáha zastabilizovať celý trup a odstrániť bolesti od driekovej, hrudnej až po krčnú chrbticu. Ďalšie také stabilizačné cvičenie na krčnú krajinu, kde zapájam nielen jednu svalovú skupinu, ale aj protivníkov na druhej strane. Áno, takže toto je veľmi jednoduché, veľmi efektné. Keď sa to naučí pacient, môže si pekne robiť sám doma. Keď sa to naučím, mám to cvičiť večer alebo ráno? Viete čo, že ja vždy radím pacientom, aby si dali budík o 10-15 minút skôr a väčšina z nás sme tak vyšťavení, keď dojdeme domov z roboty, že už nemáme na to ani energiu, ani chuť. Dalo by sa cvičiť samozrejme aj večer. Ale potom ten styk, keď cvičím ja ráno, ten styk s tým nepríjemným, ja hovorím v úzovkách, hnusným svetom je oveľa príjemnejší, oveľa lepšie sa to dá. Ešte poďme k tomu vankušu. Aký by mal byť teda ideálny? Teraz predávajú z tej lenivej peny. Je to naozaj také dobré? Takto. Ten vankuš by mal byť tvarovaný. Áno, také dve vlnky, keby tam boli. Anatomicky, aby kopíroval zakrivenie krčnej chrbtice. A nemal by byť úplne mekučký, nejaký poliuretán, ale mal by to byť, áno, aj vodoliečba je možné. Ani nie plávanie, ale chôdza vo vode. Najcennejšia je chôdza vo vode a keď plávať, tak na chrbáte. Áno. Tá chôdza totiž zaťažuje úplne iné svalové skupiny, jak sme my bežne naučení. A na chrbáte aké plávanie? Nemusí byť vôbec štýlové, lebo pacienti sa obyčajne boja, že neviem na znak plávať. Nemusíš, ale keď plávaš na chrbáte aj neštýlovo, tak sú tie pomery oveľa lepšie zachované, jak keď všetci plávame prsia, že? Toto je nežiaduca pozícia. Áno. Aké sú, teda pri kom máte najlepšie výsledky v rámci tej rehabilitácie? U tých pacientov, ktorí chcú spolupracovať. Ten, kto príde a jak sme začali túto pasáž, že lahne si a rob so mnou, čo chceš, tam ten výsledok býva vždy menej uspokojivý, ako u tých pacientov, ktorí chcú. A keď mu poviem a doma cvičí, ja mu potom na druhý, na tretí deň poviem, áno, cvičil si, lebo je to na ňom vidieť. Tak sekne ma, cvičím, prejde to, potom mám naďalej cvičiť, alebo už je hotovo a môžem si žiť svoj vlastný život bez takého cvičenia ranného 15 minút, môžem si pospať ešte. Nie, toto je úloha trvalá. Ja to vždy prirovnávam k prasiatku, do ktorého sa hádžu korunky a haliere, teda eurá, centy. Na konci roka je naraz tých peňazkov tam strašne veľa. Že? Keď akurát pri tom hádzaní sa mi znám, čo to je ten centík, čo je to tých 10 halierov, že? Ale na konci tam presne to isté je aj s pohybovým aparátom. Takže trošičku, ono sa to nazbiera potom. Zuby si čistíte každý deň, modlíte sa každý deň, ale pohybovému aparátu obyčajne nedávame nič. Tu je ešte taká zaujímavá otázka, že keď mám zablokovanú často krčnú chrbticu, som náchylnejšia na mnohé choroby, ako sú nádchy, chrípky, také tie sezónne? Takto, ja by som naopak povedal. Keď má niekto ťažkosti takéhoto charakteru, že alergia, nádchy, tak skôr ten svalový aparát zareaguje zvýšeným napätím a tam štartujú tie bolesti. Čiže to poradie, príčina a následok je opačná. Pán profesor, aká obuv je ideálna, keď máme problémy s krčnou chrbticou a keď pracujeme 8 hodín denne, že stojíme na nohách? Škoda, že ste rozvinula vetu, keby ste povedala len tú prvú časť súvetia, že ideálna. Aká obuv je ideálna? Na boso.
Ideálne je chodiť na boso, ale nie po takejto hladúčkej rovnej ploche. Najlepšie je chodiť do záhrady, nerovný terén, kamienky, pokosená tráva, mokrá tráva, na boso. V záhrade sa narobíte, ale možno nezarobíte. A teraz ideme pracovať, ideme zarábať do roboty, tak musíme pri nejakom stroji stáť, alebo celý deň. Tak tam musí mať klembu v tej topánke aj pozdĺžnú, aj priečnú zabezpečenú. Teda ja vždy hovorím pacientom, nie že si vyberáte tie topánky takto, že talianky, salamandry alebo proste niečo, ale vyberám si ju tak, že pozriem do nej, prípadne pichnem prst a zistím, že či má klembu alebo nemá. Ďakujeme za rady.